Všetkých vás vítam pri ďalšom dieli. Stretli sme sa tu v pomerne zaujímavých večerných hodinách, konkrétne po 10. hodine podľa môjho času stredoeurópskeho. Zišli sme sa tu z dôvodu veľmi temných rozhovorov, ale hlavne aby sme si zadefinovali, aký bude postup a rast osobnostný a rôzne také pomôcky aj k firemnému rastu do roku 2018. Na to sme si prizvali osobu niekomu známu, niekomu menej známu, väčšine teda menej známu, ale za chvíľu známu, pána doktora Vlka, respektíve kouča Michala. Môžete ho niektorí poznať osobným menom Mišo, s ktorým sa stretávame už pár rokov za čisto pracovnými povinnosťami a riešime otázky, ku ktorých nám privedie sám život. Myslíš, že by som mohol prerušiť túto tvoju poetickú vsúvku a dostať sa aj k tomu, kvôli čomu sme tu naozaj prišli? Nie. Tak povedz nám, čo sme vlastne tu dneska prišli robiť. Chlapci a dievčatá. My sme s Paťom tvrdo pracovali na hodnotení roka 2017 a bolo to veľmi poučné a hlboké, ale už si to ani ja veľmi nepamätám, lebo to bolo naozaj ešte pred koncom roka 2017. No a moja prvá myšlienka je tá, že keď chcete reálne niečo plánovať na nejaké obdobie, či to je už na tak fiktívnu dobu, ako je jeden celý rok, alebo na nejaké krátšie obdobie, tak dôležité je poznať emocionálne faktory, to znamená, že akým spôsobom ste to celé vnímali, a potom aj reálne výstupy, či už sú to finančné, či už to je strata váhy, či už to je strata podkožného tuku. Proste je dôležité si to nejakým spôsobom aj emocionálne, aj matematicky, fakticky ujasniť a až potom na základe svojej vízie a nejakých svojich vnútorných túžob, ktoré máte, si dávať nejaké ciele. Lebo keď nepoznáte nejaký základný stav, tak vaše ciele sa môžu stať takou, by som povedal, že až nemilou fantáziou. Práve z tohto dôvodu sme si potrebovali najprv urobiť kompletnú revíziu reálneho stavu a tu sme urobili. Dopadlo to niekde horšie, niekde lepšie, ale samozrejme keďže sme všetci fanúšikovia svetu bez ilúzií, tak sme to prijali s veľkým nadšením. Hlavne, že tie údaje boli reálne. A dospeli sme vlastne k takým hlavným témam, ktorých zlepšovaní by som sa ja chcel venovať v tomto roku 2018 a kde mi Michal pomôže a vy budete pri tom, aby ste videli, že čo to obnáša, keď zajtra chcete byť lepší, ako ste boli včera. Prejdime k týmto témam. Najprv ich len tak rýchlo nastrelíme a potom ich trošku rozoberieme. To znamená, že prvá téma je leadership. To je vlastne prvý aspekt. Druhý je mentoring. Tretí je šport, respektíve fyzická pohoda. A štvrtým je nejaké usmernenie vo vzdelávaní, sebavzdelávaní. Čiže ako sme sa my vlastne dostali s Paťom k leadershipu? Paťo má firmu a potrebuje sa naučiť vlastne riadiť ľudí. No už minulého roku sme na tom nejakým spôsobom pracovali a Paťo mal nejaké teoretické poznatky a presne také tie vízie o tom, čo chcel robiť. No a dostal odo mňa takú výzvu o tom, ako vlastne na tom vodcovstve pracovať. Takže s Paťom sme chodili pozerať futbal a samozrejme
keď sa na veci pozeráte zvonku, tak máte nejaké vízie a predstavy o tom, ako by to malo alebo mohlo fungovať. No a keďže ja som už bol z toho jeho neustáleho kritického pohľadu nervózny, tak mu hovorím, že choď a konfrontuj sa. Lebo konflikt, vy keď ste schopní vyriešiť nejaký konflikt v živote, tak to je vlastne to, čo z vás robí vodcu. Čiže ste schopní postaviť sa za tú pravdu, ktorú nosíte, ste schopní proste akceptovať nejakú spätnú väzbu a na základe toho vlastne si vytvoriť nejakú vnútornú integritu o tom. Nejakú vnútornú integritu, aby ste boli proste schopní viesť niečo. No a my sme Paťovi vybrali futbalový tím z 8. ligy, Lekároviec, čiže 8. liga z 8. Ja som zavolal nejakým svojim známym, aby Paťo vlastne v tom, v čom nie je taký silný, lebo z toho trénerského pohľadu on nie je nejaký ideálny somatotyp na futbal. Doteraz nemal žiadne skúsenosti s tým byť nejaký vodca, čiže nemal nejakú vedúcu funkciu, nebol tréner, nebol kapitán tímu a dokonca v tejto oblasti proste ani nemá za sebou nejakú športovú minulosť. Takže to je pre neho ideálny bod sa konfrontovať. Lebo keby som ho poslal do nejakých vecí, v ktorých sa vyzná, tak tam by už nebol nútený sa konfrontovať s nejakými vlastnými nedostatkami na emocionálnej úrovni. Ja neviem, to je strach, alebo proste prehnaný hnev, alebo proste nejaké ilúzie o veciach. V tomto bode proste bol nútený sa postaviť sám za seba a to už aký výsledok si z toho priniesol, vám nebudeme hovoriť, ale dôležité je to, že sa tomu postavil a prišiel na to, kde má na sebe osobnostne zapracovať. Mám to aj povedať, k čomu sme dospeli, čom konkrétne treba zapracovať u teba osobnostne, či nie. Záleží, k čomu sme dospeli. Každý musí v leadershipe sledovať niečo iné. Takže ja som u Paťa zadefinoval, že potrebuje byť viac konkrétny. To znamená, že čo sa týka aj filozofickej stránky, tak vy keď chcete filozoficky proste pracovať so strachom alebo s pravdou, tak vy musíte mať jasne definované, čo tá pravda je a všetci tomu musia rozumieť, čo tá definícia znamená, lebo inak to je neuchopiteľná vízia. Čiže to je prvá vec, že potrebuje vedieť proste skonkrétniť veci. Toto je na tej emocionálnej, filozofickej úrovni a potom na tej praktickej úrovni a na technickej sa potrebuje, keď rozpráva o niečom 5 minút, tak my sa snažíme na to, aby to dokázal za 30 sekúnd vlastne nejakým spôsobom povedať tak, aby to každý pochopil. Lebo keď Paťo mi povie, aby som išiel kúpiť 4 rožky, tak mi nemusí k tomu povedať básničku. Takže... Čo sa stáva veľmi často. Je to tak. No, lebo aby ako kvalitný riaditeľ firmy, ktorý proste má vplyv na svojich zamestnancov, musí vedieť jasne tie veci povedať, aj filozoficky, aj technicky. A druhá stránka, na ktorej potrebuje pracovať, je rozoznávať, že kedy človek potrebuje vlastne pochopenie na emocionálnej úrovni a kedy vlastne potrebuje pochopenie iba na tej technickej úrovni. Čiže kedy je vlastne dôležité si toho zamestnanca vypočuť a pochopiť ho, alebo nejakého partnera obchodného, a kedy je proste dôležité sa venovať iba tej faktickej debate. Takže ty sme iba tak jednoducho zadefinovali tie ciele. No, čo s tým budeme prakticky robiť? Takže sú také dve oblasti. Jedna je teoretická a tam si treba vybrať správnu knihu, mať správnu stratégiu na to, akým spôsobom sa vzdelávam. A z môjho pohľadu, keď niečo neviem robiť, je dôležité proste si dať nejaký vzor alebo nejakú skupinu vzorov zadefinovať, aby som na základe toho, čo u nich vidím, mohol simulovať svoje konanie a skúšať si to. No a keďže Paťo Vodco je, môžeme povedať, že je riaditeľská kapacita veľkej firmy, tak Paťo si ho prizval a obidvaja vám z tohto ponúknuť video. My na základe tejto analýzy sme pochopili, že nemusíme chodiť proste niekde úplne do Indie, ale stačí prísť k domu jeho tatka a on už mu povie,
ľahko na to. A všetci sme zvedaví na to, ako sa s tým Paťo popasuje. No a tretou takou oblasťou je šport. Lebo keď sa ja bavím s ľuďmi o efektivite, tak sa často deje tá vec, že všetci majú pocit, že toho majú robiť viac. Že majú v práci tráviť viac času. Že majú čítať viac kníh. Z môjho pohľadu to tak nie je. A treba si vlastne rozdeliť to, aby sme vedeli investovať do seba ako do komplexnej osobnosti. Čiže keď proste príliš času trávime myslením, potrebujeme si na druhej strane definovať nie niečo, kde budeme zas myslieť a zas čítať a zas robiť, ale niečo, čo je proste úplne opozitná činnosť, čiže nejaký šport. Alebo niečo, kde budeme tráviť čas v tichu, čiže dajme tomu, že niečo, čo je spirituálne alebo duchovné. Proste tak, aby sme tú osobnosť vedeli komplexne rozvíjať. No a posledný bod, to znamená, ako s tým budeme pracovať, sme si zadefinovali za minulý rok je to, že Paťo potrebuje k týmto veciam pristupovať viac matematicky. To znamená, že si na štatistickej úrovni proste zadefinovať niečo, čo bude merať a čo bude reálne použiteľné pre neho, aby to nebola len štatistika pre štatistiku. Nezabúdajme, že účelom plánovania je byť proste lepší v praxi a účelom nie je mať pekné tabuľky v Exceli. Takže verím, že Paťo sa so mnou stotožňuje a že ma teraz nejak trefne doplní a niečo z toho proste vyťahneme do reality. Našťastie v kategórii trefné doplňovanie som dvojnásobný olympijský víťaz, aj keď ma momentálne nič nenapadá. Pretože Slovensko je krajina kontrastov, tak som musel aj nejaký použiť. Mal by si ešte niečo povedať o športovej fyziologickej stránke a veľmi dôležitej, aký vplyv má fyzické zdravie na naše plány, na našu prácu, športovanie, rozvoj a tak ďalej. Ako je dôležitá výživa, mal by si k tomu povedať pár múdrych slov. Nechcem tu veľmi rozvíjať veci o športe, ale je dôležité si aj v športe vedieť veci rozdeliť na tú silovú zložku, flexibilnú zložku a na hravú zložku, čiže neviem. Je tvoja práca monotónna, chod si zahrať futbal. Celý deň stojíš doma skrčený, chod na jogu. A ďalším takým dôležitým faktorom je proste sa aj silovo stimulovať, lebo to zase veľmi dobre prospieva na seba disciplínu. Keď idete do posilovne a potrebujete sa dvihnúť 7-8 krát, v Paťovom prípade 2 krát, tak chce to proste, automaticky to proste štartuje seba disciplínu. Nechcem sa jasne vyjadrovať k tomu, že čo je dobrá alebo nie je dobrá strava, alebo dneska sú mnohé prístupy k tomu, ako sa stravovať. Ja osobne uznávam prístup, ktorý nie je filozofický. Filozofický prístup je taký, ktorý proste neodpovedá vašim osobným preferenciám. Teraz, vy keď budete všetci používať odkysľujúcu dietu, alebo ja neviem, stravovanie podľa krvných skupín, tak pokiaľ si to nie ste schopní proste lekársky potvrdiť, alebo nejak inak potvrdiť, že čo je proste pre vás tá ideálna kombinácia, pokiaľ to vy nemáte sami všetci odsledované na tom, tak potom to je iba filozofia. To je proste nejaký koncept, ktorý je pre vás neuchopiteľný a môže vám škodiť. Takže dôležité je písať si, poznať sa seba, vedieť čo, kedy, na čo reaguje. Ako by sme začiatok konca dali. Začiatok konca. Toľko by bolo rozprávok na piatkovú dobrú noc. Takže poďme si to ešte raz zhrnúť, aby ste vedeli, o čom sme sa tu vlastne rozprávali, keď ste to všetko pretočili tých posledných 15 minút. Boli to hlavne 3, sú to tieto dve. To by sme mohli dať, nie? Šport, to je všetko. Čiže v roku 2018 to budú hlavne 3 aspekty. Prvé je leadership, kde sa budeme snažiť definovať to, aby bol Paťo viac konkrétny a aby okrem
pekného prejavu vedel veci a jasne pomenovať, čo sa týka filozofickej, ale dajme tomu aj technickej úrovni. Druhý je práca na mentoringu. No a tam Paťo bude pracovať so svojím otcom, ako s nejakým svojím idolom. Knihu si nebudeme špecifikovať, lebo je tam komplexná stratégia nejakých 6-7 kníh, na ktorých Paťo bude pracovať. No a tretí je šport, kde nemáme zadefinované úplne jasné ciele, lebo keby sme ich zadefinovali, vyzerali by trošku banálne. Ale kľúčom je to, že Paťo sa potrebuje hrať, potrebuje pracovať na niečom, v čom je silný a potrebuje sa natiahnuť, aby proste obsiahol všetky 3 základné zložky športovej prípravy. Takže sme si u Paťa definovali, že bude chodiť hrať futbal, že v rámci futbalu sa bude venovať nejakým silovým cvičeniam, ako je hrazda, kliky, niečo ľahké v posilovni a bude sa snažiť nájsť nejaký priestor na alternatívny stretching alebo jogu. Si unavený? Toto by boli 3 hlavné aspekty, ktorým sa budeme venovať v roku 2018. Budete mať to šťastie, že ich nemusíte zažiť na vlastnej koži. Uvidíte ich, ako ich zažijem ja. Budem sa s vami deliť o svoje zážitky, pocity a neskôr sa stretneme s Vlkom, aby sme postupne prehodnotili progres v týchto veciach. Chcel by som ti poďakovať, že si sa zúčastnil tohto novoročného videa a budeme sa venovať rozvoju mojej osobnosti a ja ti chcem poďakovať a dúfam, že na budúce nebudeme už iba taký poučný, ale skúsime do toho dať aj nejakú tú šťavičku, aby ste z toho mali radosť aj po tej emocionálnej stránke. Dnes je za nami zase veľmi príjemný 14-hodinový pracovný deň. Moja slovenčina a synapsie sú už neskutočne zasvinené, takže to už vôbec nepracuje tak, ako by malo. Lenže za cestou sebepoznaním a sebezdokonalením, čo by sme neurobili v takýto krásny piatkový večer, keď sa môžeme s radosťou opiť, ako stráviť ho nad rozborom našej leadershipovej a mentoringovej stratégie. Ďakujem vám veľmi pekne, že jedine následujte. Tých pár ľuďom, ktorí vydržali pozerať celé video do konca. Takže vidíme sa v ďalšom videu s mojím otcom.